Prvé kolo máme úspešne za sebou, nového súťažného ročníka. Súperi nie neznámi, veď ste sa už stretávali a možno trochu, ja začnem od vás, pán Kysel, možno trochu krutý výsledok. 2 penalty. No beriem to tak, že je to kruté, ale my sme vedeli, že nás tu nečaká nič ľahkého, nebude to prechádzka rozhodným štadom. Domáci sú vlastne takí kompaktní, vidím, že je to dobrý tým, viacero rokov sú spolu. My sme len skladali tým, takže v podstate človek očakáva aj od niektorých jednotlivcov, čo vlastne ukážu. Ale napriek tomu sme sa snažili, prvý polčas sme sa nehovorili chyb, na ktoré som upozorňoval, lebo to som bol sledovať minulý týždeň Bardejov. V podstate po tom, čo som upozorňoval, sme dostali prvý gól, rýchly break po ľavom krídle, center, bola z toho penalta. Druhý gól do kabíny, hej, nešťastné dostať do kabíny gól. A druhý polčas sme ako že trošku odvážnejšie, vyskúšame na čo máme, len myslím, že bola strašne prísna penalta a ešte mimo pokutové územia. Takže to ma ako dosť mrzí, že takto za stavu 2-0, keď sa mohlo ešte hrať, aj domáci boli viac vydali určite zo seba. Ale za stavu 3-0 také skúsené mužstvo už sa začalo hrať, kontrolovať hru a tak. A tým pádom nám umožnilo viacej priestoru a my sme to chceli sa pobiť alebo ukázať niečo. Ale tak ste povedali, myslím si, že dosť kruté je to z toho pohľadu, že v takom zápase dostanete 2 góly z penalty, aj keď nehádam sa, ale druhá určite nebola. Pán Kica, úvod množstvo, no dosť nových tvári na súpiske, aj na trávniku. Splnili očakávania nováčikovia, sklamali nováčikovia. Tak dnešný zápas, ako z môjho pohľadu mali sme prevahu, si myslím, že celý zápas mali sme pod kontrolou celých 90 minút. Očakával som, že super príde nezohraný a sám som čakal až do poslednej chvíle, kým ukázali zápis, že v akom zložení vlastne dôjdu na ten zápas. Myslím si, že podali nejak sympatický výkon v tej defenzívnej činnosti, že nás tam tú polku vykrývali. Ten priestor, mali sme málo priestoru v tej 16-ke, alebo pre to 16-ku na manévrovanie, čo aj vďaka superovi, že to dobre vykrýval. Ale aj napriek tomu, či bola penálta, nebola, za to fúkol, viedli sme 2-0. Je mi ľúto, že nepadlo z našej strany, možno nehovorím, že viac gólov, ale boli na to príležitosti, kde hosťujúci brankár Novák hosti podržal niektorých momentov. No a z tých nových tvári, tak neviem, čo dnes bolo Lujkovi, ale je to hráč iného kalibru a verím, že tá premiéra nebola, ja ho hodnotím ako dnes, ako nebola nič moc. Je v ňom oveľa viac a verím, že v ďalších zápasoch svoju kvalitu predvedie. Nastúpili mladí chlapci, či od začiatku Jano Guľa. Bol tam Sobojov niekedy pokryl, ale od hrotového útočníka ešte očakávam viac a verím, že svojej príležitosti sa chytí. Mladí chlapci, ktorí nastúpili v závere, či Kačmar, Pida. Tak je to ešte pre nich taká dobrá škola pre budúcnosť. Teraz máme Laca Stakuru, ktorého sme stiahli späť z Bardejovského FC a verím, že postupom času sa nejakým spôsobom v kabíne etabluje. Treba povedať ešte, že nám chýbalo dosť hráčov, zranený Staš, Berecký, Chorý, Revák, Pavúk. Takže sú to hráči niektorí tam, ktorí sú v mojich očiach v základnej zostave a verím, že budú prínosom. 3 body potešili, určite aj 3 góly. Potešili určite. Prvé kolo za mojej éry, ako prvý domáci zápas sme zatiaľ 2-krát remizovali a do tretici nám to vyšlo, takže aj tu som mal nejaké také obavy, ale som rád, že to chlapci zvládli hlavne v tej horúčave, lebo niekomu sa zdá, že dozadu, alibi, príravka, ale stále hrať do plných, to treba trošku na tom ihrisku aj premýšľať a aj keď možno niekto krivo pozerá na hru Jana Zapotu, ktorý nehral prípravné zápasy 2-3 posledné až posledný zápas v Ranovom, ale si myslím, že do tej hernej pohody sa ešte dostane.
Mám ešte jednu otázku na obidvoch pánov. Máme po takej reorganizácii druhej ligy, volá sa to Dogsbed Liga teraz. Sú tam mužstvá tie, ktoré sú. Ako vy vidíte celý tento súťažný ročník, ako bude mať úroveň, ako vy vnímate celú tú reorganizáciu? Prispieje k atraktivite, možno zvýšia atraktivitu, sledovanosť, prinesie niečo, alebo to bude... Z môjho pohľadu, ako z pohľadu vášho týmu je dobré, že máme možnosť hrať tú druhú ligu, pretože je to druhá najvyššia súťaž. Len ja cítim osobne, že bude veľmi dôležité zabezpečiť finančne klub, aby sme neupadali niekde na dno, lebo to by bolo potom zbytočné. A verím, že viaceré kluby nie sú na tom tak, lebo tá úroveň potom by ozaj išla dolu. My sa budeme snažiť tej súťaži ozaj, že poskladať ešte niečo doplniť a urobiť tak, aby sme nezaostávali celkom za ostatnými. Takže momentálne ja dnes som videl, že zatiaľ my na taký Bardejov určite nemáme. Rasto? Z môjho pohľadu úplný nezmysel. Kto na to prišiel, kto to vymyslel, celý ten priebeh, ako to má prebiehať, že v jarnej časti tie mužstvá, ktoré sa dostanú do tej 6. hore, sa na jar nestretnú už vzájomne len s tými mužstvami zo západu. Že ešte 4 kola sa budú odohrávať na jar, kde ešte po tej trojmesačnej prestávke tie mužstvá môžu mužstvo doplniť, celý káder môžu vymeniť. Z môjho pohľadu, ako čo sa týka úrovne, možno atraktivita pre tie mužstvá z východu, ako Trebišov, Moldava, Poprad, že sa tam dostali, pre nich je to prínos, ale celkovo si myslím, že tá druhá liga mala byť rozšírená na 16 mužstiev a bolo by... A trošku iný model možno. 15 zápasov na jeseň, 15 zápasov na jar, plus pohárové zápasy a... Podporujem tiež ten názor všeobecný, akože tiež si myslím, že nie je to dobré, lebo ako celkovou kvalitou určite sa nevyrovnalo tomu, keby tam bolo tých 16 celých mužstiev z celého Slovenska. Tak to je pre nás dobre, ako to je pre nás dobre, ale že či to kvalitatívne pomôže tým ďalším. Vo všeobecnosti. Áno, vo všeobecnosti je to polemické. Ďakujem pekne, páni. Ďakujem. Držte sa.